No, predstavujem vám Makao STX1. Je to malý bagrík, ale šikovný. Rozmer alebo šírka toho bagra je 82 cm, čo je celkom fajn, keď chce do menších priestorov človek vojsť. Má priame kopanie, otáča sa 360 stupňov dookola, ovládanie je vpredu, joysticky, ale joysticky priamo na rozvádzači. Je vybavený KOP motorom, jednovalec 7,6 kW, vzduchom chladený. Snažím sa to otvoriť. Tak. Predstavu motor. A tento motor má dekompresor, čo je dobrá vec pri štartovaní, hlavne keď je chladnejšie. Vlastne páčku dáte dole, pridáte trochu plynu a môžete naštartovať. Hej. Ukazovateľ je tam vlastne motohodiny a dobíjanie. No. Takto sa aj mrčí, to svetlo, pridávny okruh, vedľajší, hydraulika, aj motor sú chladené vzduchom. Je to malý šikovný báger, hobby báger.